Vítajte, predstavujem vám adaptív, dodatočnú montáž navigácie pre vozidlá Škoda Volkswagen. Pre Škoda vozidlá je to pre autorádia Bolero, Amundsen a Columbus. Hlavne pre Bolero, to je ako najviac rozšírené. Pre Volkswagen je to pre Composition Media 5,8 palcový a 6,5 palcový obrazovkou. Funkcia je veľmi jednoduchá, dlhým stlačením, teda 2-sekundovým média sa zobrazí, vlastne prepne na zariadenie. V tomto prípade sme mali zapnutú navigáciu, čo pokračuje tam, kde bola prerušená trasa. Čiže dáme navigáciu, hľadá satelity, lebo sme teraz v garáži, tak nám ukazuje poslednú polohu, kde sme boli. Používanie, vyhľadávanie cieľov je veľmi jednoduchý. Je to v podstate Aigo Primo. Zadáme cieľ voľbou hľadať adresu, zadám štát, v našom prípade súhlasí Slovensko, Bratislavu, dáme ulicu, povedzme Vajnorskú. Vajnorská je spoznalo vo listingu. Dáme číslo domu, ani neviem, dáme 2. Stlačením ukazuje cieľ, vyráta trasu, dáme novú trasu. Keď sme už raz mali Vajnorsku, tak to vypisuje tak. Zadáme ísť, vyráta cieľ a v podstate už naviguje. Samozrejme pozná veškeré európske jazyky, sa dajú nastaviť slovenčina hlavne. Prepínanie do základného menu je cez ponuku. Vypnem navigáciu, prepne sa na hlavné menu, kde vidíme, že je voľba navigácie. Ďalej tu máme digitálny prijímač, HDMI pre pripojenie iPhoneu, Androidu, TV pre DVB-T príjem. Tieto tri sú opcie, čiže dodatočné voľby jedným modulom, inštaláciou. Máme tu ďalej AV vstup, systém pre nastavovanie, USB, ktorý je uložený tu v kastlíku, v našom prípade v Tiguane. Máme tu SD kartu na uloženie fajlov, nastavenie zvuku a zároveň v podstate funguje všetko všetkým. To znamená, že keď ide rádio, jak teraz, tak viem spustiť navigáciu, takisto keď je napojený telefón, viem komunikovať počas jazdy, takisto môže ísť aj navigácia, aj rádio a pri hlásení navigácie do muziky v podstate hlási odbočky, ciele a tak ďalej. Je to veľmi dobré zariadenie. Máme to otestované. Je to super. Toto zariadenie samozrejme viete u nás si objednať. Môžete si pozrieť www.sega.sk a tam v podstate sa dočítate veškeré veci, vrátanie aj nejakých kontaktov a môžete veselo aj zavolať